Takže máme za sebou Clásico, ktoré dopadlo zahambujúcim výsledkom pre Real Madrid. Barcelona, ako iste viete, rozprášila Real Madrid 4-0 a v priebehu pár dní dala 8 gólov Realu Madrid a Bayernu Mníchov. Práve o tom sa budeme baviť v dnešnom videu, v ktorom sa pozrieme na Clásico, na hlavné talking points, na víťazov a porazených na čele s Kylianom Bapem, Viniciusom a Jude Bellinghamom. Poďme na to. No a začneme nejakými zostavami. Treba povedať, že tam nebolo nejaké žiadne zásadné prekvapenie, presne tak, ako som typoval a očakával vo svojom preview videu v piatok. Jednoducho, buď to bude Diamant alebo 4-3-3 zo strany Realu Madrid, Barcelona 4-2-3 jednotka, jediný otáznik snáď bola pozícia desiatky, kde teda nastúpil Fermín, takže žiadne nejaké prekvapenia, poďme na nejaké základné štatistiky, tak vidíme, že ak sa na to pozrieme tak globálne očami oboch polčasov, tak teda Barcelona bola dominantnejším a jasne lepším tímom, zvýťazila teda 4-0, držala viac loptu, viac vystrelili, samozrejme otázka, aké by boli štatistiky, keby sa tu rátali aj tie offsidy, aj k tým offsidom sa dostaneme ešte, ale myslím si, že Barcelona zaslúženým spôsobom zvýťazila v tomto zápase, presadil sa teda Lewandowski dvakrát po pri hrávkach Kasada a Baldého, no a následne tam bol ešte Jamal a Rafíňa. 4-0 zvýťazila Barcelona, no a pozrieme sa na to, bol to za <laughs> jeden z najväčších výsledkov Barcelona na Santiago Bernabeu. Bolo tu 5-0, 6-2, 4-0, 4-0, a opäť 4-0, to sú najväčšie výsledky Barcelony na Santiago bernabéu v histórii La Ligi. Že vidíme, kam tento výsledok radíme. To je blamáž Realu Madrid. To je skutočne blamáž Realu Madrid a veľký, a veľká výhra celej Barcelony. To, to treba na rovinu rovno povedať, s tým, že vlastne Barcelona tým, že zvíťazila, tak nedala šancu Realu Madrid, aby teda dobehli ich rekord v počte neporazených zápasov v La Lige. Barcelona v sezónach 2017-2018, tam teda neprehala 43 zápasov, Real Madrid sa zastavil na 42. Takže áno, aj o takýto nejaký rekord, takúto legacy sa bojovalo v tomto El Môžeme sa ešte možno pozrieť na nejaké hodnotenia z Vuskort. Nie je to úplne niečo výpovedné, ale určite sa tu budeme baviť o týchto hráčoch, ktorých tu teraz vypichnem. Vinicius, Mbappé vidíme veľmi slabé hodnotenia. Bellingham je jeden z najhoršie, ak nie úplne najhoršie hodnotený hráč celého, celého zápasu. A potom tu vidíme aj výborne hrajúcich hráčov, ako je teda Rafinha, Jamal, samozrejme Lewandowski s dvomi gólmi, ale aj Casado sa ukázal v brutálnej, v brutálnej, forme. Pochváliť samozrejme môžeme vlastne skoro každého, alebo každého hráča Barcelony, pretože ten ich výkon bol prakticky dokonalý. Môžeme sa na to pozrieť očami teda prvého polčasu. Ten bol zo strany Realu Madrid určite dobrý, môžeme povedať. Neinkasovali, dostávali sa do gólových príležitostí a fakt to jeden čas tak vyzeralo, že len otázkou času, keď Real Madrid skóruje po jednom z tých rýchlych útokov, ktoré tam predvádzali a človek by si povedal, že raz to offside už nebude, ale ono sa to neudialo. Ono sa to fakt neudialo, a Barcelona to zvládla vlastne napodobniť ten výkon aj z prvého polčasu. To bol pre mňa, priznám sa, veľký šok, pretože som si povedal, že raz tam ten Bape s Viniciusom ujde, že raz to offside nebude. Ale ono to vždycky bol offside a samozrejme za to veľký rešpekt jednak Hanzi a jednak celej obranej rade Barcelony. Ale keď to tak dáme do toho prvého polčasu, tak fakt som mal z Realu Madrid dobrý pocit, že nemal som z toho taký pocit, že Real dostane štvorku a že nedá ani jeden gól. Takže prvý polčas zmáknutý zo strany Realu Madrid pomerne dobre. Keď sme pri tých offsidoch, to je veľká téma a ono to nie je žiadna náhoda. Nie je to žiadna náhoda, že takéto niečo predvádzal aj v tomto zápase hanzi Flick. Podľa mňa je to veľmi riskantný prístup, ak hráte proti takto skvelým hráčom, ktorí chcú tie lopty do behu, ale zvládli to. Zvládli to, takže nemôžeme to kritizovať. Nemôžeme to kritizovať, je to nejaký trademark aktuálne Hanzio Flicka, totálne vysoký highline, ale vravím za mňa klobučík dole, že hráš proti dvom alebo jedným z dvoch najlepších hráčov v nejakom globále a ani rasti neutečú a vždycky ich nachytáš na tej offsadovej pasci. To je neuveriteľné. Veľmi riskantný prístup, ktorý ale ako iste viete, priniesol svoje ovocie. Takže poďme na tie offsidy. Len do 35. minúty, minúty sorry, 7 krát boli hráči Realu Madrid v offside. Naposledy takéto niečo sa stalo v apríli 2007, kedy Barcelona urobila takýto uh, highline v zápase proti Levante. To by sme možno nečakali, ale proti Levante. Skutočne to bol historický výkon, čo sa týka highlineu a čo sa týka nejakého, nachytávania hráčov v offside pozícií, možno samozrejme aj trošku, trošku smoli pre, pre <háčov> hráčov Realu Madrid, ale bolo to obdivuhodné, fakt obdivuhodné. A môžeme ísť ďalej. 12 offsideov celkovo. 12 offsideov. To, to je fakt wow. Wow. S tým, že len 8 offsideov mal samotný Kilian Mbappé, ktorý už musel byť z toho extrémne frustrovaný, keďže dal aj gól, ktorý bol potom následne práve tým poloautomatickým systémom zrušený. Takže skutočne jednoducho Barcelona to predvádza prakticky celú sezónu a toto bol taký, že peak, toto bol ten prime, že nachytali sme na tie offside pasce Real Madrid. A pozrite sa na to, 73 offside. To nie je náhoda, Brighton 35, dvojnásobok. Dvojnásobok offside -ov. Neuveriteľné Akým spôsobom To Barcelona dokáže zahrať ten, ten highline To je fakt ako Ja si nepamätám keby som také niečo Niekedy niekde videl Možno teraz Niekto vyťahne nejakú štatistiku Ale skutočne Táto taktika Hanziho Flicka je akože, Zatiaľ perfektne zmáknutá Uvidíme dokedy či raz nepríde moment, kedy sa to proste nevyplatí. Ale na druhej strane už tu máme teraz strašne veľa zápasov, kedy sa to vyplatilo. Že proste risk priniesol svoje ovocie. A toto je jasný dôkaz toho. Takže tu je jeden iba z príkladov, ako bol nachytaný Bape pri, pri offside z toho, ak sa nemýlim, potom aj padol gól, ktorý bol teda regulérne ako teda neuznaný. Takže bravúrne, bravúrne. Ak pôjdeme na druhý polčas, tak ten začal vlastne s jednou zmenou, Fermín šiel dole a nahradil ho Franky de, de Jong a už po pár minútach sa presadil Levandovský, boom, krásna prihrávka Kasada, ktorou vypojil celú obranu Realu Madrid a Levandovský sa už nemýlil dokonca, ani to neťahal nejako blízko k brankárovi, prakticky zo 16 to vypálil a možno aj tým zaskočil samotného, samotného Lunina. No a... a čo sa dialo potom? Reál sa nestihol ani spametať, boom, center Baldeho, Lewandowski osamotený, v takejto pozícii sa on nemýli. A na som spojenul dvoch hráčov, ktorých prihrávali Lewandowskému, pretože jednak Baldeho dohral veľmi dobrý zápas a Casado aj po zápase s Bayernom nichou ukázal, že jednoducho asi Barcelona našla odpoveď na tú nekúpu šestky. Že hovorili sme, že šestku Barcelona potrebuje, za tým som si vždycky stál, ale ono to tak vyzerá, že Barcelona ju našla tradične vo vlastných radoch. Casado, dva famózne výkony. Dva famózne výkony. A poďme ešte možno ďalej, že 2-0, Real bol fakt rozsypaný a to Barcelona mohla pridať ďalší gól. Z takejto pozície sa milil Lewandowski, že to bol akože epic miss. Môžeme sa baviť, či by to bol alebo nebol offside, to neviem, ale Barcelona mohla vyhrať kľudne ešte aj väčším rozdielom, pretože skutočne v tom druhom polčase sa dostávali do šanci a vieme, že následne ešte mala Jamal príležitosť, ktorú teda e, tam nepremenil. Levandovský mal ďalšiu príležitosť, kedy to vlastne prestrelil nad. Čiže bolo tam strašne veľa príležitostí, ktoré Barcelona ešte nevyužila. Takže Real mohol byť rád v tom druhom polčase, že inkasoval iba, iba 4 góly, No a keď budem pokračovať, tak áno, aj Real Madrid sa dostával do príležitosti, aby som teraz nehovoril, že si oni v druhom polčase nič e, nepripravili, to, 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 je, to je proste nie, tak to nebolo, pretože mal tam Bellingham nejakú príležitosť, mal tam Bape opäť nejaký gól, ktorý mu neuznali, alebo tam boli príležitosti, s ktorými sa vysporiadal skvelo chytajúci Peňa, čiže boli tam príležitosti, ale Real totálne zlyhal v koncovke a nechal sa nachytávať na fantastickú obsedovú pas Barcelony s tým, že vlastne, keď to bolo už iba 2-0, tak Barcelona z rýchlych útokov už len navyšovala potom to score, že to je niečo, o čom som rozprával, že no uh, že rýchle útoky, že aj Real aj Barca ich majú proste fantastické, že uvidím ako tie obrany a jednoducho, už keď jeden z tých týmov vyhráva 2-0 tak tie rýchle útoky sú niečo čo proste ten druhý tým len veľmi ťažko zastaví, pretože ty nechceš, aby ti tam Rafíňa, Jamal alebo z druhej strany Mbappé, Vinicius behali do otvorenej obrany. To nechceš. Hej, to fakt nechceš. Takže v tomto smere to jednoducho, už nie že reál nezvládol, ale oni nezvládli tie prvé dve situácie, kedy Lewandowski dával vlastne na 1-0 a na 2-0. Potom už s tým Real Madrid nemal čo robiť, jedine keby dali nejaký gól, že by tú psychickú stránku hry dali nejako na svoju stranu, ale tam už jednoducho, keď sme tam videli tie útoky a tie nákopy za obranu, alebo tie kolmé prihrávky, tak tam už proste Real Madrid nemal nárok. Nemal nárok a ako vravím, môžu byť radi, že to nakoniec skončilo iba výsledkom 4-0. V tabulke La Ligy sa tak Barcelona osamostatnila na prvom mieste, ten náskok už je 6 bodov, s tým, že gólový, gólový rozdiel plus 17, ak porovnávame vlastne iba Barcelonu a Real Madrid. Opäť to poviem, plus 17 a to v Real Madrid hrá Bape, Vinicius, Rodrigo a Bellingham obdivuhodné, obdivuhodné. A práve sa sem dostať k tej druhej trojici, ktorá teda je strojcom toho zatiaľ fantastického štartu Barcelony. Pretože to, čo vystraja Levandovský, Rafinha a a, a ja mal, sorry, som sa zakoktal, je fakt niečo obdivuhodné a jednoducho pozrieme sa na to. To sú akože lídry v La Ligue, v počte gólov 14 Lewandowski, v asistenciách Rafíňa, góly plus asistencie Levandovský, Rafíňa a Jamal, vytvorené šance Rafíňa a Jamal. Fakt famózne a jednoducho táto trojica aktuálne je suverénne tým najlepším, čo nám futbalové trávniky aktuálne ponúkajú. Že proste obdivuhodné, tak pozrieme sa na to ešte raz. 16, 12, 11 gólov alebo asistencií pre týchto troch hráčov v La Ligue nemá nikto dohromady ani 10 kanadských bodov. Hej, oni traja majú po 11, 12 a 16. To je brutálna sila a treba za to pochváliť samozrejme Hanziho Flika, ktorý jednak urobil z Levandovského opäť toho Levandovského z Bayernu Mníchov a potom to, čo urobil on z Rafínu, to je fakt geniálne. Ja mal samozrejme, tak tam jeho tam stačí iba hodiť do tej vody a on už tie góly a ačka bude sypať, ale Hlavne teda chcem pochváliť Flika za to, akým spôsobom pracuje s Rafiňom a Levandovským, že vidíme, že brutálne zlepšenie týchto hráčov. Áno, aj Jamal sa zlepšil, teraz nechcem dávať nejaký, alebo ubrať kredit Flikovi za Jamala, ale jednoducho to, čo urobil s Levandovským a hlavne s Rafiňom, je fakt niečo obdivuhodné a môžeme pokračovať v štatistikách. Vidíme, že vytvorené šance vo klasiku, Jamal 3, Rafinha 3, Vinny Mbappe a Jude Bellingham dohromady iba dve vytvorené šance, z ktorých samo ktoré samozrejme mohli skončiť gólom, čiže tie všetky offsidy tam jednoducho nie sú nejako spomenuté. No a Lamine Jamal už teraz prekonal tie čísla z minulej sezóny, že v tejto sezóne má 11 gólov a asistencií, v minulé mal 10. Ja som sám zvedavý, kde sa tento 17-ročný wonderkid zastaví, pretože to kľudne môže byť aj 30 a viacej kanadských bodov pre tohto 17-ročného futbalistu, čím by asi aj prekonával vstup Lionela Messiho, ktorý ja neviem, či v 17 rokoch ešte vôbec vstúpil do Barcelony. Takže v tomto smere Lamine Jamal získava body na Lionela Messiho. Nejde mi ich nejakým spôsobom porovnávať a nič podobné, ale len vravím, aby sme si uvedomili, že ako mladý je Lamine Jamal a čo aktuálne on vo svete futbalu vystrája. Hey, Robert Lewandowski, deto. Aktuálne najviac gólov v rámci Topec League. Že on je ešte lepší ako Haaland a Kane. To by sme po tej minulej sezóne asi neočakávali. No a naproti tomu samozrejme stoja hráči Realu Madri, ktorým jednak nechcem povedať, že úplne nevychádza celá sezóna, pretože to by som im kriudil a naskočil by som na tú vlnu, že Mbappé je flop, Mbappé je slabý a že Vinícius je tiež. Neviem, že nemá úplne ideálny štart, čo nie je pravda oni majú jednoducho veľmi dobrú sezónu, veľmi dobrú sezónu, ale vo včerajšom El Clásiku to ani jednému nevyšlo. Nevyšlo tomu Bapému, ako vidíte, žiadny gol, žiadna asistencia, nula vytvorených šancí, jednoducho fakt to bolo z jeho strany nie veľmi dobré, ale za mňa bol Bape ešte ďaleko lepší ako Vinícius, pretože OK, Bape nachytávali akože na obsaide. Ale, ale Vinícius totálne neviditeľný totálne neviditeľný a tieto štatistiky to proste dokazujú. A áno, teda sa bude opäť diskutovať aj tak, akože vtipne, že ako to, že Vinicius vyhrá zlatú loptu, to už je zase iná debata, ale len sa pri tom zastavím, lebo je to téma, že ako môže taký hráč, aj tieto štatistiky to vidíte, že náš nový víťaz zlaté lopty. Jednak sa dáva zlatá lopta za celú sezónu minulú a jednak to nemá nič spoločné s týmto výkonom. Že jednoducho takéto debaty si treba nechať alebo rovno na nich zabudnúť, že Zlatá Lopta nemá nič s týmto zápasom. Ani s tým výkonom. Nič. To sa stať môže. Samozrejme, je to nejaký banter, človek to vyťahne, ale Vinicius si tú Zlatú Loptu proste zaslúži. Môžeme sa baviť, či si to zaslúži viacej Rodri alebo Vinicius, ale keď to vyhrá Vinicius, nikto nemôže povedať pol slova podľa môjho názoru. Ale áno, včerajší výkon, nebol výkon hráča so zlatou loptou. Nebol to výkon hodný mená Vinícius. A to je proste fakt. A o Bellinghamovi sa snak ani nemusíme baviť. To bolo z jeho strany fakt, fakt veľmi zlé. Fakt veľmi zlé. A teraz je otázka, že ešte k tomu Viniciusovi vyskočila štatistika vám teraz určite, že Vinicius iba jeden gol v El Clásiku z hry. Takže možno to až taká náhoda vlastne nie je, že aký zápas odhodal proti Barcelone. Takže toto sú nejaké hlavné pointy alebo hlavné nejaké body, alebo o čom sa rozprávalo po El Clásiku. Aby som to nejako zosumarizoval, tak veľká pochvala pre Hanzi Flika, veľká pochvala pre celú Barcelonu, na čele teda s Kasadom a ofenzívnou trojicou, na ktorú sme už teraz zvyknutí, že chválime. No a potom samozrejme musíme pochváliť aj ten brutálny highline obrany Barcelony, že proste dokázali ním nachytávať aj hráčov ako je Vinicius a Mbappé, pretože to sú hráči svetovej extra No a keď budeme kritizovať, tak určite by som kritizoval práve týchto hráčov Vinicius, Mbappé, Bellingham, pretože to sú tí hráči, na ktorých pozerá celý futbalový svet a niečo sa od nich očakáva. No a môžeme potom kritizovať aj obrannú fázu jednoducho Realu Madrid, ktorá v tomto zápase dostala na frakt, od obrany v zložení teda Kunde, Inigo Martinez, Kubarsi a, a, Balde. Že fakt, ja som bol taký a stále si myslím, že jednoducho Rudiger, Militao sú na papieri lepšia obrana štvorica ako práve tá obrana štvorica Barcelony, ale v tomto zápase Inigo Martinez, Kubarsi, Balde, fantastický zápas a a klobúčik dole. No a rovnako musím pochváliť, aby som nekritizoval iba celý Real Madrid, asi Kamavingu, ktorý odohral asi najlepší zápas pomedzi všetkých hráčov Realu Madrid. Zvyšok, veľká bieda a veľký podpriemer, ale jednoducho sezóna La Ligi sa iba rozbieha a trofeje sa zbierajú na konci sezóny. Ale myslím si, že týmto zápasu máme odštartovanú takú novú éru El Clásica. El Clásica, na ktoré sa celý svet teší, pretože boli tam proste brutálne súboje, boli tam nejaké kontroverzie, Jamal ako ich tam utišoval, vieme Vinicius je kontroverzná postava a jednoducho El Clásico naberá brutálny hype, na čo sa my ako fanúšky a futbalu proste musíme tešiť. Že toto bolo, toto bol taký štart toho proper El Clásica, na ktorom som vyrastal ja. Takže to je určite dobré znamenie, samozrejme veríme, že to bude bez nejakého rasizmu, teatrálnosti alebo nejakých devastačných brutálnych zákrokov, ale trošku tak okorenené to môže byť, to asi nikomu vadiť nebude. Píšte lajkote, komentujte, ja som Vilko, Barcelona porazila Real Madrid 4-0. Čaute!